Čauky mňauky z Eva z Mišíga, tak ako aj v roku 2021, tak isto aj v roku 2022 vás ešte pozdravujem z Bratislavy, z mestskej časti Ača. Za mnou sa nachádza nemecký kultúrny dom a práve v tomto nemeckom kultúrnom dome prebieha fantastické podujatie, šachové podujatie, týždňové podujatie s názvom Bratislavské šachové leto. Bratislavské šachové leto preto, lebo je tu niekoľko rôznych typov turnaja, máme tu samozrejme aj podujatie pre úplne najmladšie deti, ktoré hrajú aj šachy, ale majú popri tom aj množstvo zábavy s animátormi a s ich trénermi. No a práve v tejto chvíli sa pôjdeme za nimi pozrieť, lebo po ťažkých partiách, ktoré mali cez deň, hrajú teraz zaujímavé. Ahojte, mohli by ste nám povedať, čo v tejto chvíli sa tu deje? Hráme iba hru. Akú? Žmurkajúci vrah. Žmurkajúci vrah. Kto to je? Ja. Videli ste to sami, priatelia. Jedno malé prezradenie, ktoré bolo úplne náhodné, ale takto to vyzerá aj v takom šachovom tábore, šachovo-turnajovom tábore. No a ešte tuto prejdeme veľmi kúsok, lebo za mnou sa hrajú Backhousey, ale to sú už tí skúsenejší hráči, ale o tom niekedy na budúce. Takže vidíme sa opäť v budúci rok v roku 2023 v nemeckom kultúrnom dome v Ači. Čauky mňauky z Eva z Myší.